Je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám dva životy, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktorý z obrazcov bude na miesto otáznika? Berieme to po slupcov, sa to posúva nadol. Takže táto pôjde sem do rohu. A táto pôjde sem, tá šeska by to mala byť. Luis Suárez. Futbal. Empire State Building. Šiestý prezident Spolkovej republiky Nemecko. Šiestý. Dáme Weizsäcker. Áno. Prvým českým prezidentom Havel. Najdlhšia hranica. Polsko, Slovensko. S Nemeckom myslím. Sa myslí na Čechy. Takže, že by to bolo ščítovanie. V hornom rade toto. V druhom rade guľôčka a štvorček. To pasuje toto. A v spodnom rade tu musí byť toto. Vedľa neho na kraji šeska. A čo bude miesto otáznika? 12 x 7 je 84. No to by šlo len čo ostatné. Dám tam tú sedmičku.